Takže ahojte, ja som nový youtuber aktuálne a dneska som si pre vás pripravil list. Ináč, aby ste vedeli, môj kanál sa volá ITZ Martin Jamal a my môžeme začať. A prepáčte, že mám tu túto kuklu, alebo čo to je, viem, že vyzerám ako blbec, ale nechcem sa odhaliť. A ideme na to. To musím otvoriť najprv. Ja som sa s ním hral, ale vravil som, že spravím pre vás video. Tak, ho máte tu. Čakajte. Musím tako otvoriť. A mi to nejde. Ja teraz budem váš nový youtuber, môžete ma pozerávať. Budem točiť aj také iné videá, ako je toto. A veď neviem už. Lebo ja točím s mojím kamarátom Renata Oputová. No a tam točíme. Počkajte, dám na chvíľu strih a hneď som tu. Dobre, už som tu a môžeme začať. Keď smrdí. Tu je vnútri. To. A pozerajte. Z toho mám aj takéhoto dinosaura. Trite. Toto aj svieti, len teraz to nevidno veľmi. Večer vám to tak ukážem a môžeme sa aj hrať. Počkajte, len si nastavím oči. Tak. To také akože ako voda. Potom máte také ruky, že zmočené úplne celé. S kamarátom tiež natočím videjko, takže sa môžete tešiť. Budem točiť ohľadom aj iné videá, ako je Minecraft alebo dačo proste. Ale odhaliť sa neodhalím, prepáčte, ale nemôžem. Nechcem sa odhaliť. Takže na kanále ma vidíte odhaleného, ale na tom kanáli s kamarátom ma môžete vidieť odhaleného, ale tuto odhalený nie som. Neviete, ako vyzerám, ale možno keď tak to už budem točiť neodhalený. Ale nie, nedal som si ho. Viem, že to je divné. Budem točiť aj s kamarátom. Takže môžete vidieť aj iné videá s nami. Lebo aj na tento kanál budem točiť ja. S ním, keď on točí na svoj kanál, keď on točí so mnou na jeho kanál, tak on bude so mnou točiť na môj kanál. Dobre. To rozpadlo. Bum.
Dobre, toto dáte mi like, odber a zvonček. Ešte raz, môj kanál je ITZ Martin Jamal a ja sa s vami lúčim a čau čau!